V piatok program začíname o 19.30 so strihom tretej časti Festivalu slovenských lirických piesní Kulpín 2007. O 20. relácia Dobrý večer Vojvodina v prvej časti ponúkne príspevky o divadelnej premiére SVD Čaju pána senátora, o ekumenickom kresťanskom koncerte v Padine, o starostlivosti miláčikov počas horúčav. Samozrejme nebude chýbať ani príspevok z poľnohospodárstva a iné aktuality z našich prostredí. O 21. hore dolu. Najnovšie číslo augustového mládežníckeho vysielania prináša reportáž zo stretnutia študentov a úspešnej akcii mládežníkov z obce Bársky Petrovec Hry na vode. Mladý Kovačičan vám priblíži vedu kreacionizmus. Tiež sa predstavia talentovaní hudobníci Leonora Súdiová zo Selenče a Robert Šimon z Pivnice. V nedeľu o 11. dúhovka. Slankamenské vinohrady sú okrem viničov, vína a pálenky známe aj podľa hudby. Voľakedy tu boli 2-3 brehovské skupiny, ktoré boli populárne nielen v Srieme, ale aj v Báčke a Banáte. Pod titulkom Tak hrajú len Brehovčania odvysielame dokumentárnu reportáž o najznámejšej ešte stále pôsobiacej skupine. O 11.30 vysielanie Boh náš je láska tentoraz ponúka obrazy Zuzany Chalupovej s náboženskou tematikou, putovnú výstavu Biblii, evangelizačný koncert v Padinskej doline, seminár pre organistov a nebude chýbať ani kázeň z Božieho slova v prednese seniora Pavla Sklenára. Obsahy našich vysielaní sú vám k dispozícii aj na webovej stránke televízie Nový Sad. Na webovej stránke www.rtv.rs kliknite na políčku odloženo gledanie a vyhľadajte si svoje obľúbené vysielanie.